Už. Jsme v Divínské Nové Vsi. Stlačík od bytu. No, Asi to uzavřeme. Čaute, je tu naša druhá motohliadka. Dnes prebojíme Divínskou Novou Ves. Ja som tam doma. Sme v Divínskej Novej Vsi. A sme u Hanky Malecovej a ideme jej odovzdať tento zázračný XXX DVD poukaz. A pozvanie samozrejme na 28.2. stretávka niekde. Na OKB Reunion. Reunion. Môžeme si vyhľadať meno. Stlačík od bytu. Nie. Ježe dýcham, to je všetko. A Hani, sme tu s motohliadkou. To je super. A čo teraz? Ideš dole na chvíľočku. Poď dole. Nie, pre bohášek. Takže Hani, sme tu prišli k tebe s našou retartovanou motohliadkou. A pýtame sa, 28. február. Prídeš? Slovakpa. Prídem. Príde, Hanka príde. Tak je tam takýto špec darček. No to dobré. XXX DVD poukaz. Poukaz Hanky, páči sa. Pre teba. Ďakujem. Áno, môžeš si vybrať potom. Super, ďakujem. Som nadšená. No, máme úspešne zvládnutú motohliadku číslo 2 u Hanky Malecovej. A o týždeň sme tu zas a možno práve u teba.